Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš povedal svojim učeníkom: Syn človeka musí mnoho trpieť. Starší, veľkňazi a zákonníci ho zavrhnú, zabijú ho, ale on tretieho dňa vstane z mŕtvych. A všetkým povedal: Kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma. Lebo kto by si chcel život zachrániť, stratí ho. Ale kto stratí svoj život pre mňa, zachráni si ho. Veď čo osoží človekovi, keby aj celý svet získal a seba samého by stratil alebo poškodil?